Ahoj, volám sa Laci Kobulský. Túto zimu trávim na škole v Rotterdame v Holandsku. Chodím tu jazdiť do indoorových snowparkov, ktoré za moc nestoja, ale stačí to na nejaké extrémne trick tipy. Takže vítajte, trick tipy z lednice, alebo z chladničky po slovensky. Prvý trik, ktorý som sa rozhodol vám ukázať, je backside blunt slide. Jedná sa o veľmi jednoduchý, ale veľmi technický trik, takže vám s ním môžem pomôcť. Predtým, než ho budete skúšať, mali by ste vedieť jazdiť základné street raily, 50, board slidy a taktiež nejaké tail slidy a rotácie z tail slidov na bedničkách a na railoch. Potom ste ready. Na tento trik je ideálne nájsť si guľatý rail s trošku vyšším náskokom. Nie je to dobré skúšať na bedničkách a taký na jakl, je to trošku ťažšie. Backside blunt slide je trik podobný klasickému board slidu s tým, že to vykladáme až na zadnú nohu a dopadáme to naspäť do svojej strany. Základom pri tomto triku je zablokovať si ramena do protirotácie, aby sme sa mohli pekne držať v slide a následne to vrátiť do svojej strany. Určite si tento pohyb vyskúšajte najprv normálne na zjazdovke. Taktiež si podobne skúšajte všetky triky, ktoré skúšate na railoch či na skokoch. Je to najlepšia vec, ako sa môžete pripraviť. Tento trik sa vám bude robiť ľahšie, ak si na ňo nájdete trošku rýchlejšie a budete na ňo naskakovať z boku railu. Začalo pršať, ale my pokračujeme v trick tipu. Po náskoku na rail sa snažte trošku akoby nakloniť nad rail a zablokovať tam predné rameno. Váhu máte na zadnej nohe a prednú nohu musíte narovnať. Asi najdôležitejšia vec je, ako som už povedal, poriadne si tam zablokovať to predné rameno. Keď sa vám to podarí, tak potom to už pôjde. Počas triku pozeráte na koniec railu, potom na dopad, na konci protirotujete ramena a dopadáte ako pán. Dve základné chyby pri tomto triku. Prvá je, že si nezablokujete ramena, nespravíte protirotáciu, potom sa vám nepodarí zablokovať ten trik a nepodarí sa vám to vrátiť do svojej strany. A druhá je, že sa poriadne nenakloníte do toho triku a ostanete akoby vodorovne, vtedy to nebude vyzerať extrémne. Takže to zopakujeme. Nájdete si pekný guľatý rail, nájdete si na rail trošku rýchlejšie z boku railu, naskočte na zadnú nohu, zablokujte ramena, váha na zadnej nohe, narovnať prednú nohu, pozeráte na koniec railu, protirotovať ramena na konci a dopadnúť. Tento trik je veľmi jednoduchý, ale je veľmi efektívny a užitočný na ťažšie prekážky alebo na streety, takže vám odporúčam sa ho naučiť a určite sa s ním zabavíte. Dúfam, že sa vám páčil dnešný trick tip, želám vám veľa šťastia a na budúce vám ukážem 3 šredy na zjazdovke. Čau. Už to môžu vypnout? Jo. Hello, I'm here with Laci Kobulski today. I'm very happy. He's been showing me a lot of things so I can improve my riding. I'm really happy for this. And I'm stoked to be at the Snow World in Rotterdam today. So thanks a lot to Laci Kobulski and stay tuned for the upcoming awesome video.